Hello boys and girls! Dneska vás vítame pri novom videjku a dneska si zahráme s Nikolasom, Leom a so mnou Brawl Stars. Dneska si zahráme Rankedy a keby ste si nás chceli pridať za frenda, tak toto je Leo, jeho QR kód, môj IRRG0GYVL a Nikolasov, toho musíme nájsť, a Nikolasov R9U9GPQV. A ešte raz Leo QR kód 3, 2, 1, koniec. Takže ste si stiahli naskenovať, keby ste chceli. A my môžeme ísť na hru. Dajte, že si ready. Skúsime teraz dať asi gold. Si dodal Dynamite. Koho si dám? Ja si skúsim dať... Počkaj. Darila. Brawl Ball. Ok, na Brawl Ball som Darila. Jak si vedel, že toho si dám? Lebo to bol asi to najhodnejší Brawler minule. No bol, ale teraz už nie. A ja mám na neho dosť pekný skin. Teraz neviem, ktorý je tvoj najhodnejší. Môj teraz buď Leon alebo Srč. To otváram. Kde to tam otvoril? A v pohode je celkom aj Edgar, ale ten je strašne zlý. Kde si, Niko? No je dobrý, ale tak no, proste jak sa Kde ho zabili? Nie, tu je. Že koľkokrát te Niko zabili? Mňa tiež. No iba jeden. Mám gol, dal som. To som ti otvoril na schvál. My sme to tak rýchlo dali. Dobre? Dobre, ja som to tam celé vykosil. No aj s tebou. To bolo jaké ľahké to vyhrať. Sme to tak úplne Iba minúta to bola. No veď. A nie. O, dobre, čo to? Dobre, tak nám to teraz je celkom v pohode. Legendary. Napíšte, či by ste chceli mať, že so zapnutým zvukom, akože by ste počuli Brawl Stars, alebo vypnutý ako teraz. Teraz máme taký trošku tichý však. Ale ja ináč počuť, keby sme boli konečne ticho, ale nie, my nebudeme. Lebo asi chcete, aby sme do toho kecali však. Dobre, ideme na to. Konečne hejzdy, ináč ja som ho dlho nemal. Niko, ty si na čo dal? Leria Laurie. Dobre pre mňa. Ja mám odkedy Silver, ja mám Gold, ty ja mám Diamond. Ty si mal najväčší Diamond iba. Pozor, Niko, braň vzadu. No, ja som mal Diamond 3. Ja som mal vieš s tým hrať? Viem hrať. No vidím. Nevie, veď ho iba teraz dostal. Tak prečo by som ešte mal hneď vedieť? Tak na čo používa? Ja už ničím. Tak by ma nemohli zasa vyčistiť. Niko, dávaj pozor. Oni ťa zase zabijú. Pozor. Pozor na Franka, lebo má ultinu. Či už ste ho zabili? Dobre, ja tam mám ešte Hyper Chat. Už nechcel dávať Hyper, lebo by som si dal Hyper. Pozor! Dobre, Niko, ty braň vzadu. A vyhrávame o 1%. Pozor, on... Ide. Vyčistený. Ona neupoužil Ja som ho celý doničil. Brácha. Jaký brácha? Ja som bráchu. Ja toho Larryho či Larry, no proste sú dvojičky, takže tak, aha. Prečo oni majú proste na tú nejakú obranu? Nechápem. Niko, braň vzadu, ok? Braň, zabil Dynamite, ani sa nepriblížil k hejstu. Teda k trezoru dajme tomu. Ja ich. Fajnovo. Celé sú to tam. Ja som to tam celé vyčistil, ty vole. Teraz sa nám dá jak dobre darí, nie? Tak sa mi nikdy nedarilo. No, môžeme ísť ďalej, podľa mňa. Čakaj, nemôžeme. Prečo? Otváram si. Si otváraj. Stardropy.
Dobre, máme. Dobre. Prosím, bounty. Ale nezabudnite, za 250 odberateľov sa odhalíme a za 200 bude veľký livestream. Gigantický. 5-hodinový. 2-hodinový, to už nepreháňaj. No, 5-hodinový, to skúsime. To bude novinka. Neviem, jakého si mám dať. Daj si jakého, daj si Franka. Áno, Frank. Jak ste povedali? Dobre, dúfam, že s ním vieš hrať. Hádaj. Nevieš. Na ňo máš legendary skin. To nie je legendary. To je epický. Ja legendary skin mám iba na 8-bita toho vírus. Teda antivírus alebo vírus, ktorý nepamätám. A mám aj na boa ten mecha. Nie zase zabil ten. Nie, to je také. Neradím vám tam nič. To je si Piper. Ja mám ulti, keby dačo. Keby niečo. Musím na Piper. A zabil som. Piper je skill. Piper. Oh my god. Ja sa tam. Boom! To kto to celé vyčistil? Ja. Som dal multi. Multičko? Odteraz Multivitamín. Odteraz tak budeme volať toho 8-bita a 8-bita. Dynamika Ultimate 8-bita. Fakt čibo. Dobre. Udržte to, musíme to teraz udržať. Sebastián. Prosím. Nepreháňaj. Neboj. Dobre, good boy. Niko! Enter the tower. Mám hypercharge, tak sa držte pri mne. Poďte všetci ku mne. A ja mám hyper, ale potrebujem ešte multi. Neko tých tam zabíjaj. Tak sa majú multivitamín. Vy? Dobre, tu máte. Dobre, že nepoužijem hyper. Pozor. Jaké easy to bolo vyhrať? Star player som. Proste my nevieme prehrať toto kolo, sa nám dá jak dobre dať. Silver 3. Musíme dať. Ja práve tiež idem teraz na Silver 3. Ja mám... Legendary Star Drop. Verte mi, čo dostanem. Dajme tomu dajakú legendu, ako to už chcem moc veľa, ale... Na Lolu skin. Či na... Bill. To je aký skin? Epický. Ako v pohode, dá sa. Poho. Ja už som dal ready. Konečne ja som Diamond. Si Diamond. Tej rekordu levelu. A Star Parku. Tam ja som Diamond. Ty si čo? ja som Silver. Silver. No môžeme. Napíšte do komentárov vášho obľúbeného brawlera. Obľúbeného brawlera. Gem Grab. Chod s Edgarom, či vieš. No viem. Toho mám na najväčšom týre. Na ňom mám 41. Majka mám 44. No. Najväčší tier, čo mám, tak je na Leona. Ja mám na Leona už o chvíľu 50. Ja tam mám 46 alebo 47. Či 46. Tier mám na Leona. To je môj najväčší. Opa. Budeme zabiť. Teraz sa to stia. Ten Cordelius je celkom dosť aj silný. My sme zabili obidvaja naraz. Chod do stredu. Tam. Dobre, je mŕtvy, som ho zabil. On bol v presile, ale nevadí. Ja som Cordeliusa zabil. Zaujímavé. Potreboval som ho vyčistiť. Ale on nie, dobre, nejde ku mne. Spináda. Nikolás, tam nechod, to sa ti fakt Jeden neoplatí mŕtvý. tam ísť. Tam sa ti neoplatí. Čo to robí ten Brock?
Ja som sa ukončil. pýtaš? Ja som ukončil trápenie. Kariéru si mi ukončil. Nie. A teraz keď ich zabijeme, tak máme 11 gemov. Hej. My zrýchlo, Čo sa podľa mňa nestane. Ja mám Hyper Eye. To sme prehrali. Ja mám Hypercharge, ale nemám ulti. Prosím, aby sme to ešte dali. To už nemá, to už nemôžeme dať. Keby bola ešte 1 sekunda, ja by som ho zabil. A ja som mal ešte do toho Hypercharge. Nevadí. Tak Prvá nie sme až prehra zo 4 výher. Či to? Nepamätám. 2. Tu si otvor, máš Star Park. OK, už si go. Konečne. Už daj ready. Dajte ready. No môžeme. I am Daj ready. ready, ty Larry a Lauri. Ináč vedeli ste o tom, že niekedy sa to nevolalo ready, ale play? Tam písalo. Že play. Game grab zase. To čo je s game grabom? Nevadí, teraz to vybombujem s perlom. To je tiež jeden To je z naša obľúbených. slabina. Čo? Game grab. Už sme to jedenkrát vyhrali. Môžeme to aj druhýkrát. Ozaj, banána tam je. Tam je opica. Kokos. A že prečo mi to nejde, ty len tam to seká. Opa, mám prvé 2. Ty tam ideš jak... Často som chcel čo povedať. Ja nie som taký slabý, ako zdám. Veď ten srč tam je úplne rozbombený na mňa. Ja som ho rozbombinoval. Si ho zabil? Som zabil bombíny. To bol asi, že tretí kill v tomto živote. No, spáčala. Ne, mne zabili stromy. Čo mám jak si urobiť? Chill, kamoškovia, chill. Chill, ty. Chill. Ten bombíny. Chill, bro. Ja, taký chill a úplne najviac zóne, jak sa dá. Ma tam vypnul. Teba vypli. Ale úplne. Tomu ver, že ma nevypli. Vôbec. Keby ma vypli, tak to vyzerá inak. Som dať. Nebojte! Sebo Ja paper. tam rozbombím. To už som hovoril predtým. Sebo paper. Dobre. Som ho tam prebral Aj trošku. mňa zabili trošku. Nie, v Chile. No už si v Chile. Nevadí. Si najhorší hráč. Ja? Hovor si. Akože nedoberieme? Ja som tam bol. Ale na nič si tam bol. Už bol 2 killy. Teraz, keď nám padne game grab, tak toto video končí. Poďte. No dobre. Dohoda. Dajte ready. Teraz ešte ma modlím, aby to nebol game grab. Daj ready. Fakt si čakali iba na mňa. Škoda. Ale zasa podobné, to už sme tiež mali. Napríklad, čo tak, aby nám tam padol knockout? Ja sa pýtajú. Čo tam Franka neviem. A keď neviem s ním hrať. Daryl is my favorite brawler. Preto si hovoríš, že nie je dobrý. To som nepovedal, som povedal, že bol niekedy môj obľúbený, už nie je, ale ako bol. Bol, už nie je. Oh my god! Dobre, vybombený. Kamoškovia, to je easy game proste. Teraz už, keď mám Edgara. Bon. Ja si ho budem dávať v kuse, to je dohoda proste. Zvedavý. Ty máš vitamín D. Vitamín D? Už presne viem, čo ty myslíš. Nikolás. Jak tu s Frankom drtím. Riadne. Všade, kde prídem, končí život. Pre teba. Zabil som 2. Ako nám 4% tam ubrali.
Je tam hyper. Neviem. My Tie sme 4% dali. nám dali, keď sme to ešte nekontrolovali. Ale už stačí iba udržať skoro a máme aj to. Takže je to úplne... Leo, tak ti teraz poviem. Pohodka. Teraz. Pohodka, ja som to všetko Hej, rozbombardil. vždy vyhráme. Ja pozriem 9 kilov. Až ich tu nedrtím. No ja mám koľko? 3 či 4, Pozriem nepamätám. si veci. Každý mi pozrie, koľko... Už neprečo. Ale Legendary Star Drop nebol, škoda. Super, rare. Ibo rare. Či epic bol. Keď som si otvoriť. Rare. Už dajte všetci ready, lebo... Čakaj. Ináč schválne, šetrite si na Aliho, podľa mňa je celkom v pohode. Bum. Asi Prosím, preto niečo neprešiel. môžem. Knockout, ale. Konečne, ako keby som to ešte pre... Haleluja! Dobre, otvárajte rýchlo. Ale už dal Franka, fakt? Zase. Daj si Edgara. Edgar je total spammer. Ty si Daryl. Total spammer je Daryl. Ja musel som dať Daryla, lebo bez neho by som nemohol žiť. Som povedal, že musím dávať iba Daryla. Som ti to hovoril, čo si ma neposlúchal. Jo! Ja som zabil Ember. Sme ich tam... Fajn, Ale už som teraz zabil. Ja už som teraz zabil. A dal som Ember, tak to je to hlavné, čo sme mali dať. Ja som obi dvoch! To ti šíbe! Som skoro Tak, si dám dvojčku. Ja som vypustil dvojčku. Aj tak v záhrobí. Si vypustil dvojičku. Vypustil svoju dušu, ja som vypustil dušu. Nikolas, hraj. Nekýcaj. Ja keď použijem... Ja som vypustil dušu. Ja tu ostávam, ja som iba na riziko použitý vždy. Som cooked. A ja. Si dead. Ani. Som... Si dead! Dobre, keď ešte raz zomrieme, video končí. Že ako čo, zomrieš či prehrať? Zomrieť. Budeme natáčať. To už končí video. Čaute. Je srandujem. Tak ale to už bude asi bože posledná hra. No to bude asi to posledná bude hra. Knockout. Teraz si dám nejakého lepšieho brawlera. Konečne! Dám tam môjho favoriťaka. Shelly. Pre chvíľku si vyloží Daryl. Favorite. Ja si to proste mením behom sekundy. Je to úplne jedno. Ja budem mať všetky skiny na Dynamite. Som obeharal. Nie, Crow, ten nám tu chýbal. Ešte ten nám tu najviac chýbal. Tak. Nino, ja už si zomrel. Čau. Nino, Ja skúsim vylieť. Ty si prešiel so 100 hápkami, Niko, ty sa drž v pozadí. Niko, ostan tu. Ostan tu. Aj skapeš tam. Ne, dobre, už som skapal. Na čo si bereš Larry a Lauri? Abo to je dobrý brawler. Ja som. Nemôžem s ním hrať. Taký dobrý. Viem. Vidím, jak vieš. Oni ma tu bombia, oni ma tu bombia, oni ma tu bombia. Ja sa iba obraňujem. Ja som na Ty núdzový kokos, prípad. ja som tu Emzu roztrhal. Ja idem spectatiť freakengy? Nie. To jo. Tak som majster hry som umrel. Ja som fajnový. Si premením meno na Rasalonu Top. Si premeň. A musím za to dať 10 gemov, tak čo som neurobil pre content. Tak, asi video už končí.
aj tak by sme končili. Tak čaute ľudia a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau!